Vítajte pri čerstvej epizóde podcastu Generali Balance, ktorá určite uľahodí najmä všetkým šoférom a milovníkom moderných technológií. V novembri sa totiž na Generali Balance intenzívne venujeme rôznym motoristickým témam a zvlášť bezpečnosti na cestách. Moje meno je ešte a dnes je našim hosťom motoristický novinár, moderátor, komentátor, pretekár a plnokrvný športový fanatík Alexander Štefúca. Vítaj, ahoj. Želám dobrý deň, ako sa to dobre počúva, ani som nevedel, čo všetko viem, aj keď to už možno nie je úplne aktuálne, ale prešiel som aj áno, aj ako automobilový pretekár viaceré disciplíny. No, ty si úplne multifunkčný človek a som veľmi rád, že si prijal pozvanie a hneď moja úvodná otázka, že vlastne... Čo tebe koluje v žilách? Je to benzín, je to diesel, už tam máš elektrohybrid, je to problém, Elektrolit to ešte nebude, začnem od konca. Ja tým elektromobilom zatiaľ veľmi neverím, ale neverím im ako, ako praktická vec na celodenné využitie plné, čiže verím tomu skôr iba ako technike, lebo s elektromobilom sa výborne jazdí, akože samotná jazda je úžasná. Diesel mi koluje preto, lebo keďže som rodinne založený, tak všetky autá, ktoré som dlhé 10 ročia používal, boli dízle, lebo to boli väčšie autá, boli to autá, na ktorých sme dovolenkovali. Ale niekde vykoluje aj benzín, lebo samozrejme, že tie pretekárske autá do veľkej miery, na 99%, sú plnené benzínom, poháňané benzínom. A ešte dodnes, hoci som už otočil 50 a asi by som mal jazdiť už iba 50, dodnes rád pridávam a dodnes rád ten benzín pálim v desiatkach litrov. Mm -hmm. Bez ktorej vychytávky si už dnes nevieš predstaviť jazdu auta. Tak asi to bude niektorá z tých bezpečnostných funkcií. Ja poviem pravdu, že celkom rád využívam adaptívny tempomat, dostaneme sa aj k týmto konkrétnym bezpečnostným systémom a aj vysvetlím prečo. Adaptívny tempomat je niečo ako keď ti svokra povie, že števo, ideš rýchlo a prosto niekto zdvihne tú nohu z toho plynu napriek tomu, že si sa chvíľu pozeral, tam kam sa pozerať prosto nemáme. A rovnako som si zvykol aj na ten systém udržiavania viaznych jazdných pruhoch, pretože je to niečo podobné. Opäť niekedy ideme na krajnicu ďalej, ako by sme chceli a zase tá svokra z toho spolijazcova sa dá dla tú ruku tak akože šťivo naspäť a tak. Takže. Mm -hmm. Ty si uh, mimoriadne aktívny na portáli topspeed.sk a si mimoriadne znalý, testuješ auta v podstate na dennej báze. Tak poďme chvíľočku takže do budúcnosti. Ako podľa teba bude vyzerať uh, šoférovanie o takých 10 rokov. Budeme vôbec šoférovať ešte? V prvom rade ja si myslím, že budeme určite šoférovať. Všetky vízie o autonómnej jazde sú pre mňa stále víziami hodnými knihy Žila Verna. Prosto nebudeme my tak skoro sedieť v aute, popíjať kávičku, vybavovať maily a auto pôjde za nás. Určite nie, už len preto, že nie len, že by auta to nevedeli, ale nie sú na to nachystané cesty infraštruktúra. Budú nám systémy veľmi pomáhať, budú autá veľmi medzi sebou komunikovať. Dozvieš sa oveľa viac informácií, čo máš robiť, čo nemáš robiť. Budeme oveľa viac sa môcť spoláhnuť na tie systémy, ale ja si myslím, že aj o 10 rokov bude rozhodujúci faktor v tom aute ten vodič. Prosto ten, ktorý to auto naštartuje, ten, ktorý rozhodne, kam sa ide. Hej, možno mu navigácia veľmi dôrazne poradí, že o tomto čase, keď chodievame do školy, bude lepšie ísť momentálne touto Obchádzko. Dobre, ale na tú obchádzku bude musieť ísť človek sám dať pokyn, že dobre, tak poďme, poďme tady. Čiže ak sa pýtaš na to, že či budeme ešte šoférovať o 10 rokov, ja som presvedčený, že určite. Jedine, že by si mal osobného šoféra. Ja aj tak počkaj, ja <laughs> som ešte <že> pýtaš normálne. <laughs> Ten vývojový skok v automobilizme je je enormný miesta, mi naozaj pripomínaš ten ten múrov zákon, mm -hmm. dvoj, skok dvojročný a tak ďalej a tak ďalej, ale poďme teraz trošku spomínať, že začím sa ti tak cnie za volantom, alebo že na čo nikdy nezabudneš, lebo ja ako dieťa nikdy nezabudnem na škodovkácky sítič. Aha, aha, no tak napriek tomu, že už druhú generáciu auta rodinného mám s automatickou prevodovkou a veľmi si to užívam, tak ja ti pravdu, že napríklad veľmi rád chodím s autom, ktoré má manuálnu prevodovku. Ako to tak vyzerá, celý ten vývoj nás asi o ten manuál pripraví. Budú skutočne unikátne autá časom, aj z konštrukčných dôvodov, aj finančných dôvodov a konec koncov aj z tých environmentálnych dôvodov je ten automat fajn. Čiže prosto my, ktorí radi tam ten benzín miešame, to tak vždy som rád, keď si môžem sadnúť a proste zaradiť a, a trošku zamachrovať to, tou pákou. Takže to je asi niečo, čo by som tak hneď povedal za začím sa mi z Hoci ešte stále si to môžem dopriať, keby som chcel dodnes sa dá kúpiť auto. Samozrejme, s mm. manuálnou prevodovkou. Mm -hmm. Poďme sa teraz povenovať samotnej bezpečnosti, najprv takej tej, tej, tej mechanickej zabezpečenie automobilu, Konkrétne podľa ministerstva vnútra za rok 2019 bolo 1042 krádeží. Za tie roky, za ten vývoj, kam sa posunul vlastne celý tento spôsob zabezpečenia motorových vozidiel, opäť mám pred očami ešte tie, tie, tie páky na volanty Á, a podobné, vláteva, podobné srandy. Hej. Volantová tyč, radiaca páka sa zabezpečovala takou kotvou viditeľnou zvonka. Bolo úžasné, hneď každý vedel, že aha, tak toto auto treba odviezť na odťahovke, tu nebudeme s tým bojovať, alebo použijeme niečo, čo ten kov nesmierne schladí a potom to celé praskne. No dnes ideme skôr tou elektronickou formou, samozrejme. Dnes do veľkej miery samotní výrobcovia v tom aute majú tie zabezpečenia typu immobilizer, kde teda tým autom nemôžeš odísť, pokiaľ nemáš tú kartu alebo dokonca dnes možnosť aj cez telefón to auto aktivovať a tak ďalej. Čiže, ale stále zostávajú aj tie mechanické alebo elektromechanické spôsoby, kde kde sa naruší ten systém elektronický, alebo skôr elektrický, vyslovene kábliky sa poprerušujú všelijako. No, e, tých možností je viacero, napriek tomu dodnes sa auta samozrejme kradnú. A ak som hovoril o výrobcoch, ktorí tie auta zabezpečujú, jedným dýchom musím povedať, že zároveň pomáhajú tým zlodejom, lebo čím viac je tej elektroniky, čím viac je toho vzdialeného prístupu, tým lepšie a ľahšie sa do toho dá samozrejme vstúpiť, tým lepšie sa dá skopírovať ten signál tej karty, ktorú nosíš frajersky niekde v bunde, už ani nevyťahuješ, lebo máš kýles samozrejme. Kto by sa dnes s kľúčom trápil? No a rovnako sa s kľúčom netrápia zlodeji, ktorí ti ten kód načítajú a odídu za autom. Takže v podstate dodnes neexistuje 100% zabezpečenie, aby ti auto niekto ukradol, premiestnil. Možno tu také odporúčanie, že nech skutočne ľudia nenechávajú kľúče v blízkosti vchodových dverí. To je asi také, že keď už máme tie najmodernejšie systémy a ten kľúč je naozaj pri dverách rodinného domu, tak radšej ich dajme hĺbšie, hĺbšie do toho domu. Nech skutočne nemôže niekto načítať ten permanentne vysielaný signál toho kľúča, skopírovať ho a odviezť auto preč. Pozitívnou správou aspoň je, že ten počet krádeží trošičku klesá za tie roky, pomáhajú k tomu moderné technológie, dokonca kamery na verejných priestranstvách. A mal si ty nejakú osobnú skúsenosť, lebo dôležité je naozaj zabezpečenie toho, toho vozidla, veľmi fajn je mať kvalitné poistenie, ale mal si ty nejakú takúto skúsenosť, ktorá ťa možno prekvapila? Tak v prvom rade ešte na strednej škole som mal skúsenosť, že mi ukradli motorku, to bolo síce trošku z iného súdka, ale tiež to bol taký nepríjemný pocit, že niekto tú moju motorku, ktorá bola len tak štandardne zabezpečená a vtedy ešte to bol dom, obytný dom, kde vnútri bola motorka a proste niekto sadol, zlomil asi pravdepodobne to zabezpečenie riadidiel a odtlačili ju ako... Potom som mal skúsenosť, keď mi vyberali z auta služobného autorádio, taký zúfalci, no, čo si budeme hovoriť, ktorým pomôže predať niekde autorádio domontované do služobného auta. Takže takéto skúsenosti som mal. Našťastie nikto sa mi nepokúšal ukradnúť kompletne celé auto a už vôbec nie, že, že moje, že by z domu niekto, niekto kradol. Možno som nemal také atraktívne auto. A eviduješ možno nejaké z tvojej komunity, možno nejaké bude to divne znieť, ale že zlodejské trendy posledných rokov, lebo z tých kurióznych stále sa hovorí o tom, že ľudia, dávajte si pozor, keď idete nakupovať, často nezamykajú ľudia tie auta, alebo zabudnú, sú roztržití, ale potom tu máme aj vážnych profikov, na ktorých niekedy, fú, nie je sranda si dávať bacha. Určite, určite ešte stále a dodnes verím, že využívajú tú techniku prepichnutej pneumatiky, keď teda musíš zastaviť a potom ti veľmi prídu pomôcť, aby ťa zbavili zbytočného nákladu v interiéri. Čiže Každá takáto neštandardná situácia, ktorá vznikne u mňa vyvoláva úzkostnú potrebu si veci zabezpečiť. Nenechávam veci v aute, ja som paranoidný, ja prosto nenechám v aute ani len šušťákovú bundu, lebo naozaj môže vytvárať, že v tej bunde je tá peňaženka s tými kreditnými kartami, z ktorých sa dá aspoň rýchlo po 20 eur niečo vybrať. Čiže určite nenechávam veci v aute a určite sa stále dodnes objavujú taký tým hmm <sighs> podvodníčkovia, to je to správne slovo, takí podvodníčkovia, ktorí na tých parkoviskách ťa nejako chcú zaujať a medzi tým ti niekto niečo uchmatne a pokazí ti deň, lebo to môže byť napríklad ozaj notebook, ktorého samotná hodnota je nižšia ako dáta, ktoré máš v tom notebooku. Takže určite treba byť veľmi, veľmi opatrný. To, že sklesol počet aut ukradnutých, to si myslím, že je trošku aj výsledkom toho, že sa tie auta aj ťažšie umiestňujú na trhu, aj sa ťažšie s nimi potom pracuje, lebo predsa len ten systém, chvála Bohu, už je niečo lepší systém toho vyhľadávania tých aut. Uh -huh. Poďme sa teraz presunúť k bezpečnosti posádky. Podľa prieskumu automobilky Citroën priemerný európsky vodič za svoju kariéru musí až 142 krát núdzovo zabrzdiť, aby zabránil zrážke na ceste. Prekvapujúce číslo pre teba? Čiže dvakrát som už tento týždeň brzdil, pokiaľ sa pamätám. Nie je to prekvapujúce. Škoda, že ľudia nevedia núdzovo brzdiť. To je ten problém. Koľkokrát, to by som 142 celkom dosť, to je vysoké číslo. Je to fakt, že dosť. A hovoríme o núdzovom, naozaj núdzovom brzdení. Zdá sa mi to vysoké číslo, ale na druhej strane bol by som rád, keby ľudia naozaj núdzovo aj vedeli brzdiť, lebo bohužiaľ, čo sú také tie naše praktické skúsenosti, také, čo sa okolo toho trošku motkám, ľudia vlastne ani nevedia dostatočne skočiť na ten brzdový pedál, to je jedna vec. A druhá vec, nevedia počas toho brzdenia pokračovať v riadení vozidla, však dnes už máme všetky absolútne jednoznačne vybavené veľmi sofistikovaným, vysokou úrovňou antiblokovacieho systému, ktorá nám umožňuje to auto riadiť a vybrdnúť z tej situácie, uhnúť prosto tomu problému. Ľudia stvrdnú, nebrzdia dostatočne, nevyužijú celú brzdnú silu, nedajú najavo tomu brzdovému asistentovi, že niečo sa deje, pomáhaj mi, brzdí všetko, čo máš, dávaj a zároveň veľmi voľne hol, hornou časťou tela sa vyhnúť tej prekážke. Bolo oveľa menej tých takých malých drobných nehôd, nárazov, zrážok. Nemáme teraz žiadne asi konkrétne dáta k tomu, ale čisto pocitovo asi sa zhodneme na tom, že tá, to sledovanie, tá pozornosť vodičov v posledných rokoch je na oveľa nižšej úrovni vplyvom moderných technológií. A čo sú smartfóny, čo sú navigácie, čo sú pfú, tablety a deti potom tým pádom hrajúce sa na zadných sedadlách, čo s tým? Ja nebudem ani opakovať, čo si povedal, a to posuniem ešte ďalej. Dnes nás dokonca výrobcovia nútia obsluhovať tablet zabudovaný do auta a ja som presvedčený, že čoskoro sa ustúpi od tohto celého, čo skoro určite niekto príde z iniciatívou. Keď nám už kážu, koľko máme mať miligramov CO2 a keď nám kážu, na čom máme jazdiť, určite nám o chvíľu niekto zakáže používať tablety na obyčajné hlúpe nastavenie teploty, klimatizácia alebo obyčajné hlúpe pridanie zvuku, audia. Čiže ja si myslím, že aj tu je niečo, kde sa bude meniť situácia v autách. A vrátim sa k tomu, čo si povedal a sípem si obrovský popol na hlavu a verejne sa priznávam. A Strašne rád by som už niekde verejne slúbil, že to dodržím, Jednoducho, že sa nebudem venovať mobilu, že, prosto, že sa ovládnem, že neskontrolujem si maily, že keď to pípne, tak sa nepozriem, že kto mi to napísal, nedaj bože, ešte odpoviem, áno, sípem si popol, som v tomto, toto je môj najväčší problém. Priznám sa, že ja môžem jazdiť aj veľmi rýchlo vzhľadom na moje skúsenosti, myslím si, že veľa, veľa zvládnem, ale pff, tuto asi všetci by sme mali, toto je najväčší problém úplne. Mm -hmm. Teraz si mi možno trošku aj nacentroval, pretože pre niektorých ľudí sú až až otrávne všetky tie normy, ktoré prichádzajú aj napríklad z Európskej únie, množstvo autosedačiek, ale tie čísla bezpečnosti na druhej strane potvrdzujú uh, tie predpoklady. Napriek tomu je niečo, čo aj teba irituje, že čo prichádza pred tzv. príkazom z vrchu? Tak iritujú ma najmä tie limity, pre emisie, to je niečo, čo ale nesúvisí s bezpečnosťou, na ktorú sa pýtaš, ale tie ma naozaj trápia, pretože nutia výrobcov robiť e, neuveriteľné veci a, a skutočne tlačia ich do tých elektromobilov, čo sa teraz netýka samotnej bezpečnosti. Mňa samotné bezpečnostné nariadenia až tak veľmi neiritujú, ani používanie detských sedačiek, už som si na to zvykol hoci za môjho života a mojich detí, ktoré už teda naozaj majú že aj 30 ročnú mám dceru, čiže v podstate vtedy sa na to až tak veľmi nedbalo, dokonca ja som takisto sedával v žiguláku, hoci ako ležali sme do Chorvátska krížom, krážom na tých zadných sedadlách, niekto dokonca na podlahe, boli také voľnejšie mravy, by som povedal, ale nemyslím si, že to bolo lepšie. Myslím si, že tie deti, keď sa naučia sedávať napríklad v tých detských sedačkách, vôbec to nepokladám za zle, vôbec ma to neirituje, neotravuje, akokoľvek to môže vyzerať, že však nové idem do vedľajšej ulice. Nie, moja dcera už je tak nacvičená, že si prosto ten pás jednoducho dá. E, iritujú ma také nariadenia, ako sú, ja neviem, povinné snímače tlaku v pneumatikách a takéto detaily, ktoré nám vnocujú a množstvo tých detailíkov, ktoré musí auto mať, musí auto mať. Napriek tomu si myslím, že nie sú také nevyhnutné pre samotnú bezpečnosť, povedzme, ale ale e, sedačky alebo tieto vážne veci, ako sú pásy, airbagy, ktoré našťastie nikto z nás ešte nevidel, tak tie ma no, rozhodne iritujú. Načrtol si tie bezpečnostné pásy, čo by si odkázal ľuďom, pretože stále máme na cestách množstvo hrdinov, ktorí sa tvária, že si ich zapínať nemusia. Ono to je totižto tak, že každý z nás máme známeho, ktorého bratrancov synovec bol v tom aute, keď sa zrazilo s tým traktorom, jak tá os toho oje prepichla sedadlo, ale vďaka tomu, že nemal bezpečnostný pás, tak sa zachránil. Toto je historka, ktorá sa traduje, hej. Je to absolútna hlúposť. A ja to teraz poviem veľmi, veľmi, veľmi napriamo. Ak by to aj bola pravda, že existoval jeden z milióna, ktorý sa uhol tej traktorovej tomu Oje, napriek tomu mňa to nikdy nepresvedčí, aby som chodil bez bezpečnostného pásu. Ja som vystupoval z auta všetkými oknami a vystupoval som z toho auta pretekárskeho. Mm -hmm. Len vďaka tomu, že som mal predtým zapnutý bezpečnostný pás. Mm -hmm. Skúsme v tomto bode možno popísať ľuďom, pretože nie všetci vedia, ako prebiehajú crash testy, o čo tam ide, aký zmysel majú. Tak crash testy sú vlastne overením tej konštrukcie, ktorá chráni posádku pri, už pri náraze. Čiže, ak sme doteraz hovorili o mnohých systémoch, ktoré majú predistovú nárazu, alebo povedzme pri nejakých ťukancoch tie pásy dokážu to telo podržať, tu už hovoríme o konštrukcii. A teraz je otázka, ako sa tá konštrukcia správa pri povedzme čelnom náraze dokonca pri náraze, ktorý nie je ideálny, teda čelný, ale kde sú tie dve auta také odsadené, tam ten offset, čo je ešte bolestivejší, že len na časť tej prednej časti ide náraz, čiže nie celá predná časť môže pracovať s tým nárazom a potom samozrejme bočný náraz. Čiže to sú tie situácie, ktoré v premávke veľmi často nastanú a je dôležité, aby tá konštrukcia ten náraz rozložila. Čiže zase sa vrátim, ten bezpečnostný pás posadku drží, to je v poriadku a teraz je otázka, kam všade prídu tie štruktúry toho vozidla, kam sa až dostanú a čo všetko sa môže pokrčiť a krčiť sa bude dlho, dlho sa bude krčiť a a lámať a ohýbať, aby posadka zostala či už pri tom čelnom náraze alebo bočnom náraze, pokiaľ možno ešte stále bezpečená. Čiže v bezpečí. Čiže, čiže na toto sú tie kreštesty a samozrejme, že automobilky, vediac, že ich čakajú tieto kreštesty, robia si aj oni sami samozrejme tieto skúšky, tak tú konštrukciu tomu prispôsobujú. A väčšina z nás už videla tie videá s tými figurínami a neviem, či si zachytil prieskum od volva. Zkrátka EVA sa volal ten prieskum, kde zbierali dáta za 40 rokov dopravných nehôd pri 40 tisíc autách so 70 tisíc pasažiermi a zistili, že pravdepodobnosť zranenia žien pri nehode je o 71% vyššia ako u mužov a o 17% je vyššia šanca, že ženy zomrú. Prekvapilo ma to, tiež som zostal z toho prekvapený, lebo som si nemyslel, že sme až takí odlišní, ale ja tomu aj rozumiem, pretože áno, viem, že všetky tie figuriny sa skôr podobajú na chlapskú postavu uh -huh. a tam sa asi skrýva ten rozdiel, že ak teda niečo testujeme na tom chlapovi, ktorý je teda zväčša mohutnejší, silnejší, zväčša vyšší, čiže naozaj je inak konštruovaný, tak je celkom dobre, možno aj keď ma to percento veľmi prekvapilo, že až taký rozdiel. Takže chápem, že, že v tomto Volvo, ktoré pochopiteľne dlhoročne patrí k tým absolútne popredným značkám, hoci ja rád vždy dodávam, nie je jediné a mnohé značky pracujú veľmi podobne na svojich autách, ale Volvo zkrátka si robí týmto taký ten, to, takéto správne PR a je to dobre, nech ho ostatní dobiehajú, to je super. Takže tým pádom viem, že zmenili konštrukciu niektorých ochranných bezpečnostných prvkov že chránia inak ženy, ba dokonca, že to dotiahli až do, takého, do takej krajnosti svojím spôsobom, že už riešia aj tehotné ženy, čo je naozaj reálny problém, že tá tehotná žena, keď si vezmeme ona má aj u nás výnimku, že nemusí mať zapnutý bezpečnostný pás. Samozrejme, že tá výnimka platí už v tom vrcholnom štádiu tehotenstva a tak ďalej. To, sú, to sú veľmi, to si my vlastne aj nevieme často predstaviť, že, že, ako to vlastne riešiť, ako tú ženu zabezpečiť a tak, aby sme neublížili dieťaťu. Takže toto je fajn, že to niekto rieši. A tak fascinujúci detail naozaj, že ešte aj tie figuríny vyskúmali, že sa podobajú skôr na mužov a dokázali v tom nájsť tie detaily, ktoré pomôžu bezpečnosti. Takže, takže klobúk dole. A ty ako teraz šofér a dajme tomu, že, že ste si povedali s manželkou, že by ste kupovali nový automobil. Aké by bolo tvoje odporúčanie z hľadiska bezpečnosti aj pre všetkých našich poslucháčov a poslucháčky, čo určite by si ty chcel mať? aké parametre bezpečnostné vo svojom aute. Samozrejme pri nákupe je vždy je to pomer cena, výkon, máme nejaký budget na to, ale na čo by si ty určite kladol dôraz? Je to samotná konštrukcia. Je to samotná konštrukcia. Oni niektoré tie lacné auta, aj keď tiež to už chvala bohu, neplatí o tých dnešných lacných autách, kedy si trošku šetrili aj na tej samotnej konštrukcii. Cítili sme z tých aut, že nie sú také mohutné, také robustné. Čiže je to určite auto, ktoré by mohlo byť trošku mohutnejšie. Ja som veľmi rád, že moja žena má auto ako koncova ja, ktoré je trošku vyššie, len zase, keď všetci budeme mať vyššie auta, do nekonečna budeme stúpať hore, tak vlastne kde sa to skončí? že? Ale tak ono, vždy ten vyšší posed, lepší rozhľad, inak mierený náraz no, do toho vyššieho. Musíš kúpiť, <laughs> že... musíš to... <laughs> čiže, čiže, ale asi tá výška je trošku lepšia, preto je tá obrovská obľuba aj tých suv proste ľudia sa v nich reálne cítia, tak nejak intuitívne sa cítia v nich bezpečnejšie. Ale poďme aj k tým systémom. Ja napríklad veľmi rád zdôrazňujem pri debatách o systémoch svetla, na ktoré sa trošku zabúda. Ľudia vyhádzajú peniaze, nechcem to teraz porovnávať s niečím iným, ale chcem povedať, že napríklad dosvetil by som investoval, pretože vidí je veľmi veľmi dôležité. Je to možno dôležitejšie ako mať výbornú audiosústavu alebo možno aj ako je niektorý z tých udržiavacích systémov alebo niektorých tých systémov, ktoré sú tie elektronické, čiže svetlá napríklad. Na tom by som si dal veľmi veľmi záležať. Už som spomínal, ten adaptívny tempomat, ten je veľmi fajn, aj keď ten už pa, patrí trošku do takého vyššej úrovne výbavy, ale ten je veľmi fajn, lebo skutočne, keď sa blížiš k nejakému problému, tak niekto za teba najskôr uberie a tak ako teba, keď niekto vezie a niekto začne brzdiť, tak spozornieš, prestaneš čítať knihu, pozrieš sa, čo sa deje, tak toto urobí vlastne aj vodič, čiže toto je niečo, čo by som chcel, aby v tom aute bolo. Mm -hmm nespomenuli sme ešte jednu dôležitú súčasť každého automobilu a špeciálne, keď sa nám menia ročné obdobia, jediná styčná plocha medzi automobilom a vozovkou sú štyri pneumatiky. A opäť, niektorí ľudia to poceňujú, a tieto gumy ešte vydržia, a tie drážky sú fajn, a treba mi naozaj aj tie zimné, no treba. No treba, jednoznačne treba my sme, samozrejme, zase sa vrátim, si sme pomínali, ako som jazdil, alebo teda vozili nás na autách s jednými OR35-kami celoročnými. Vtedy sa jazdilo pomalšie, vtedy bolo nejak menej tých aut. Ja neviem, prosto dnes jednoducho, a nebola tá technológia, bolo to dráhé, nevedel som si predstaviť k žiguláku mať ešte jedny pneumatiky, bože môj. Dnes už je to tak zanedbateľná položka podľa mňa vzhľadom na auto a taký obrovský prínos tých zimných pneumatík, že aj keď nemáme tie vytrvalé zimy, aj keď nemáme nasnežené, aj keď nemáme súvislú vrstvu snehu a ľadu na vozovke, ergo zákon to od nás nevyžaduje, ale naozaj ako náhle je tá teplota okolo nuly a ten asfalt je, je, je chladný a tá pneumatika tiež lepšie funguje tá zimná pneumatika na tom studenom asfalte, nehovoriac už o tom, keď je mokrý ten asfalt. Čiže toto sú argumenty, aj keby to hneď nemali, aby tá krásna, typická rozprávková zima. A povedzme si pravdu, v konečnom dôsledku a pri tom prúdkom brzdení tých 10, 20, 25 metrov brznej dráhy môže zachraňovať život. To si povedal veľmi veľa. To si povedal veľmi veľa. Ja som bol, ja som bol na jednom takom stretnutí, kde prezentovali brzdný trenažér a ja som tam prišiel, že ja som pretekár, ešte sa nepoznáte, ma aj vy ste z Nemecka, nevadí. Sadol som do brzdného trenažera, zabrzdil, že oh, very well, let's try it again. Prekože čo? No, že skús lepšie zabrzdiť. Jak lepšie? No, skús na to lepšie zatlačiť tak som zatlačil z celej sily a on hovorí, 2,5 metra, lepšie, hovorím, čo ty mi tu o 2,5 metra rozprávaš? A on vtedy šarmantne prišiel k tomu a hovorí, OK, tak sa na to pozrime, 2,5 metra, tak začneme, to je nárazník, to je motor, to je prevodovka, fajn, zachránil si si polku auta. Mm -hmm. <laughs> Čiže toto sú proste tie maličkosti, nie 20-30 metrov, niekedy to sú skutočne metre, jednotlivé metre, ktoré nám môžu zachrániť časť vozidla, a o tom, že pred tým autom môže niekto stať. Naznačili sme už niekoľko inovácií, ktoré priniesla doba a skúsme to možno ešte trošku rozmeniť na drobné a opäť z toho opačného kúsku. Mal som nedávno možnosť niekoľko mesiacov šoferovať jedno pomerne moderné a drahé auto a ja som sa ti, Alex, pristihol pri takej situácii, že mi to miestami všetky tie senzory už liezli na nervy. Kde je tá taká tá rozumná hranica? Nepreháňajú to už možno aj tí výrobcovia niekedy? nielenže senzory, ja ťa podporím v tom, že ja som sedel tiež v jednom veľmi modernom drahom aute, ktoré cez dve tretiny môjho okna výhľadu má už dnes head-up display, ktorý sám o sebe je fajn, keď na tom head-up display v dolnej tretine, štvrtine, petine vidíš rýchlosť, možno nejaké varovanie, neviem čo. Ale dnes sa ten výrobca teší z toho, že ti premieta viac informácií, ako má stíhací pilot k dispozícii, má podobný head-up display, ale nemá tam tiež navigačné hlásenia, vzdialenosť od vozidla, odporúčanú vzdialenosť, kritickú vzdialenosť, aktuálnu vzdialenosť. Má tam celú mapu mesta, štvrte, neviem čo, no proste hrozne veľa informácií. Ja viem, že technika to dnes umožňuje, ale toto je niečo podobné, ako sme už dnes hovorili o tých tabletoch, že na jednej strane zákon zakazuje hrať sa s mobilom a ja s tým súhlasím a dokonca by som sa mal tým aj riadiť. A na druhej strane ešte väčší tablet máš zabudovaný v aute. Čiže áno, mm, niekedy tie senzory, a teraz už nehovorme len o head-up display a hovorme o povedzme tých systémoch, ktoré strážia, niekedy naozaj zvádzajú k tomu, že tí ľudia sú trošku menej pozorní. Nie, že, nie len, že odvádza pozornosť ten tablet, ale znižuje pozornosť, lebo však za mňa to niekto stráži, za mňa niekto dáva pozor. A keď si sa možno na začiatku pýtala, že za čím mi je lúto, tak okrem tej manuálnej prevodovky je mi lúto za tým Majstrovstvom, ktoré od nás šoférovanie pre mňa v 80 -tych, 90 -tych rokoch vyžadovalo, určité majstrovstvo, zvládanie toho auta, šmik, vedieť použiť účinne ručnú brzdu, nie že machrovať na parkovisku pred obchodným domom, ale vedieť, že v situácii, keď sa mi hrnie auto po predku, má význam tá ručná brzda, dnes už nenájdeš v aute, lebo nie je. Čiže mne aj za týmto majstrovstvom ľúto a pravda je, súhlasím, že mnohé z týchto systémov, prispievajú k degenerácii druhu, ktorý sa volá vodič. Uh -huh. A práve preto, čo by mali vodiči robiť, pretože spohodlnievame celkovo a v mnohých sférach vďaka tým moderným technológiám a inováciám, sú to tie, tie školy šmiku, treba si nájsť dnes odborníka, niekoho, kto ťa prevedie tými kritickými situáciami vzhľadom práve na tie nové jazdné parametre. No tak teraz si, ale že teda skutočne zatiaľ doživého, lebo výchova vodičov okrem samotného vodického preukazu u nás v podstate neexistuje, okrem nejakej ojedinelej školy šmiku, ktoré sú skutočne pokiaľ ja viem na Slovensku, tuším dve čiže ten systém nejakého vzdelávania ďalšieho, hlavne tej zručnosti toho zvládania toho vozidla u nás nefunguje. Rovnako nefunguje ani detská dopravná výchova, nefunguje nič. Proste my sme na to 30 rokov zaneverili, dnes sa nás pýtajú často ako kvázi odborníkov, že prečo rastie nehodovosť. No preto, lebo sme sa 30 rokov na to vykašľali. Čiže ak sa pýtaš, čo má človek robiť, no tak určite, že si môže trošku pomôcť aj sám, že tie systémy bude chcieť spoznávať, že nielen si ich zakliká, zakrižikuje pri kúpe vozidla, ale bude chcieť vedieť, lebo mnohí ľudia nevedia, ako tie systémy fungujú, možno sa podvedome silno spoliehajú na to, že keď má napísané na zadných dverách 4x4 tak on už je vlastne viac ako ostatní, lebo on má poháňané všetky kolesá. No môže sa mu to veľmi vypomstiť, keď bude potrebovať s tým autom zatočiť, pretože zatiaľ stále väčšina aut zatáča len dvoma kolesami, alebo teda silne aktívne len dvoma kolesami. Hej. Čiže to, že sa ja viem rozbehnúť 4x4, neznamená, že budem vedieť 4x4 zatočiť. Čiže spoznávať tie systémy a áno, a som veľmi za, nechcem teraz robiť propagáciu ani jednej škole šmíku z dvoch, ale prosto áno, choďte, vyskúšajte si to, choďte sa s autom zahrať, vyskúšajte si, že auto keď letí bokom chvíľu, nič to ešte neznamená, to sa ešte nevypisuje, e, hlásenie o škodovej udalosti, to sa ešte len rieši a na konci toho krátkeho posunu bokom sa to dá vyrovnať a ideme ďalej. Všetci sa smejeme, ha, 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 to sa nám stalo, asi pôjdem budúce, na budúce týmto miestom s tom pomalšie. Takže tak. Uh -huh. Máš možno pred očami ešte nejakú takú vychytávočku, čo je teraz tak trendy? Lebo uh, ja si pamätám pred nejakým časom, zrazu mal som požičané auto a, a niečo mi tam blikalo, že ste unavení, mali by ste si dať prestávku. A potom som to začal študovať, z okolností, nebol som ešte vtedy unavený, nebolo to úplne vyladené, ale. Tí mikrospánky sú mimoriadne nebezpečné v dnešnej dobe, tie mŕtve uhly stále spôsobujú množstvo nehôd. Čo by si možno tak spomenul v tejto sfére, že, že čo určite v tom aute je fajn mať a špeciálne ľudia, ktorí možno aj poznajú svoj zdravotný stav a netreba ho nikdy preceňovať? Áno, vrátim sa ale už len jedným slovom k tým svetlám, k tej viditeľnosti. Podľa mňa veľmi, veľmi dôležitá vec. Veľmi... Môžem len zopakovať, čo si povedal. Veľmi dobré je sledovať ten mŕtvý uhol, pretože koľkokrát sa človek zamyslí a proste začne sa preraďovať a ten mŕtvý uhol mu tam zabliká, že pozor, je tam to vozidlo. Stále sa budem vrácať k tomu radarovému, k tej kontrole radarovej, tej pred vozidlom, aby som teda nielen len ja strážil tú vzdialenosť, ale sú automobilky, ktoré ti veľmi diskrétne tú vzdialenosť vyhodnotia veľmi diskrétne ťa upozorňujú, že, že skutočne si blízko. Ja nemám rád, keď auto na teba zjape a vykrikuje a pípa, ale je dobré, keď ti ukáže a, a zase musím povedať, že vlastne len na základe týchto bezpečnostných systémov som zistil, ako chodíme na seba nalepení. Tieto bezpečnostné systémy vyžadujú ďaleko väčšie rozostupy. Pochopiteľne, že tie rozostupy veľmi rád využije niekto, kto je šikovnejší, lepší vodič, krajší, má lepšie auto, nižšiu spotrebu a šupne sa ti tam. No tak bohužiaľ, tak si tú vzdialenosť dáme ešte raz. No tak sú takí, ktorí sa viac ponáhľajú a viac zarábajú, tak musia ísť rýchlejšie. Čiže, ale fakt napríklad rozústupy. Čiže, čiže toto sú veci, ktoré sú podľa mňa veľmi, veľmi dôležité. V tomto segmente vedel by si nám ešte vysvetliť tiež tie pomerne moderné telematika. Čo to vlastne je? Tak telematika, tak ako ja jej rozumiem, je nejaké, nejaká výmena dát. Už som o tom hovoril, myslím si, že bude oveľa viac tých dát medzi autami, či už medzi centrálou alebo priamo medzi autami, čiže, čiže toto je jedna možnosť. A druhá možnosť využívania tohto spojenia vozidla, prepojenia vozidla je, že teda pri nehode dokáže automobil samostatne komunikovať a posielať dáta o nehode priamo do, do centrály tiež, je to už dnes vlastne povinné vybavenie vozidla a bez príčinenia vodiča sa spojí s centrálou a pošle teda miesto nehody, smer, prípadne tie lepšie aj počet obsadených miest v aute, typ pohonu, benzín, diesel, neviem čo, aby teda záchranné zložky vedeli lepšie reagovať. No ale toto sú tie kritické, aby som teda nepreháňal tie kritické informácie, ale aj informácie dôležité pre povedzme ekologickejšiu jazdu. Časom sa dostaneme k tomu, kadiaľ ísť, kadiaľ neísť, kde ísť ako rýchlo, lebo ďalšia vec, hoci ja jazdím strašne rád veľmi rýchlo, ale chápem, že keď na nejakom úseku pôjdem pomalšie, tak sa pomalšie priblížim k nejakému miestu, kde, kadiaľ sa ide pomalšie a plynulejšie tým úsekom prejdem. A toto sú tie informácie, ktoré si auta budú vymieňať určite. A práve som na tom modernom aute videl ja ten gombík červený a ja nevedel som, čo to je. Hm. A presne SOS Partner z Generali generály uh, participuje aj na tomto programe. A ozaj, keď sa v jarku niekde nejakou situáciou ocitneš, vykydneš bezvedomí tak toto môže zachraňovať životy. A sú známe prípady, že sa tak jednoducho stalo. Určite, určite ak, ak vládzeš to SOS tlačidlo, stlačiť, je to fajn, je to dobré. A ak ho aj nevládzeš stlačiť, tak je veľmi dobré, že auto reaguje autonómne v tomto prípade a vysiela tie dôležité dáta do centrály, ktorá ich spracuje a môže tým pádom oveľa rýchlejšie a presnejšie reagovať na tú udalosť. Poďme na záver, Alex, trošku odľahčiť segment, zábava, design, starostlivosť o auto, čo je teraz prosím ťa Ina. Ja som strašne zmetený z tejto otázky, lebo e, áno, no tak ľudia sa veľmi starajú. Sú, stále sú viaceré smery. Niektorí sa o tie vozidla vedia už neuveriteľne starať, tí detailisti, detailingové firmy. Dokážu tie auta udržiavať v neuveriteľnom stave, dokážu nanášať na lak rôzne nanovrstvy, odpudzujúce vodu a, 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 a zlých duchov. Prosto to je neuveriteľné, ale to sú pochopiteľne auta, kde to má význam, aj keď v podstate nikto nechceme mať olúpaný lag od kamienkov. Čiže aj toto sú už techniky, ktoré umožňujú to auto chrániť. Menej, myslím, sa už pracuje s nejakými prídavnými krídlami, rozširovaním kolies a tak ďalej. Tam už nám tam to skutočne ani zákon nedovoluje a asi ani technicky a bezpečnostne to nie je v poriadku, takže tam sa, tam sa asi trošku menej ide do toho. Ešte sa pracuje s výkonom veľmi veľa, ešte sú samozrejme firmy, ktoré veľmi veľa pracujú s výkonom. Keď to ten motor zvláda, povedzme, že dobre, že to je fajn. Ale keď som na toto otázkou rozmýšľal, tak som si uvedomil, že vieš, čo je in? Vieš, čo začína byť in medzi mladými ľuďmi? Nevlastniť auto. Mm -hmm to je pre mňa úplne prekvapujúce, že dnes skutočne tí mladí ľudia nepotrebujú nevyhnutne machrovať tým konkrétnym autom, prosto potrebujú sa presunúť, je problém s parkovaním a tak ďalej, vieš kam mierim, čiže toto je podľa mňa svojím spôsobom tiež budúcnosť, proste mať auto požičané. Alek Štefúca bol našim hostom v podcaste Generali Balance. Ďakujem ti za všetky cenné informácie, bolo to absolútne skvelé a nech sa ti darí. Ďakujem pekne, šťastnú cestu všetkým. Ďalšie pútavé epizódy Generali Balance nájdete na podcastových platformách Apple Podcast, Spotify, YouTube, cez RSS alebo stiahnutelné ako MP3 a samozrejme aj na webe www.generalibalance.sk Budeme vďační za vaše hodnotenia alebo zdieľania. Pokojne môžete dať vedieť aj svojim známym. Ďakujeme krásne a želáme veľa šťastných kilometrov.